Takže čaute ľudia, vítam pri mojom prvom tutoriáli. Dneska si ukážeme, jak stiahnuť huzovný hack na 1.8 Minecraft. Pôjdeme dole, stránku máte v popise videa a dáme hneď toto prvé. Presunie nás to na Minecraft download. No Edge je lepšie povedané. Počkáme 5 sekúnd, dáme Skyward. A presunie nás to na Mediafire. Dáme download, ja už to mám. Teraz si ukážem, jak to vložíme. Takže dáme si, že app data Minecraft versions dáte tam huzovný. Ja už to tam mám. Potom všetko vypneme. Poďme si Minecraft. A tu máme hneď už. Čakajte chvíľku. Vypneme si snapshot. A tu máte, pôjdete dole, hneď že huzovný. Otvoríme si. Počkáme, keď sa vám to zapne. Už sa nám zapína Minecraft. Tak, otvoríme, dáme si ho veľký. Teraz si dáme, že hra jedného hráče. Potom máte dole, jak chcete lepšie. Huzovný tu si nastavíte, že on si chcete vypnúť alebo zapnúť. Takže my si dáme hra jedného hráče. Vytvoríme si svet treba takýto. Počkáme, kým sa nám zbuduje terén. Čo bude? Trošku nám to laglo. No, dobre. Čo nám svet stvorí? Máme stvorený úplne. Máme tu opäť zbagované. No, dobre. A teraz ukážeme, jak tu si nastavíte, dáte huzovný a tu si nastavíte tému, jak chceme. Napríklad dám old school. To je viaceré. No a ukážeme si. Takže prvý dáme si napríklad X-ray. Niektorí poznáte, že vám môže ukazovať diamondy, ľahko nájdete. Jak mi si ukázali. Teraz si ukážem napríklad, že vypnem si toto, killaura. Že vy nemusíte zabíjať, ale samotné musíte si nastaviť, aby to zabíjalo zvieratá. Dole si dáte, že je to mob, animals, aj na prešery. OK. Mám tak si zbagované. Ukážeme si radšej takto, že
Dáme si treba koslivca. To je zbagované trochu. Nevadí, a teraz tak nevadí, takže asi no proste niektorí podľa že bude to zabíjať toho. Teraz si napríklad ukážeme, čo majú také napríklad. Name touch. Nejakých, keď hráte multiplayer, tak vám tu bude ukazovať niky tých hráčoch. Myslím, že toto bolo všetko. Ak sa vám to video páčilo, dajte like, odber, ja sa s vami lúčim. Čaute.